Ja vás tu vítam u nového videjka a dneska tu máme part 1 tejto hry, čiže toto je moja záhrada, to je môj hákač a ideme si zasadiť toto. Máme maliny, to ani neviem čo je, čo vidíme, to je mrkva, to je dobré. Toto je moja záhradka, to je môj pes, on je zlatý. By som rád za odber a like, ideme si tu pozbierať mrkvu a ideme predať veci. Ešte kakám. Ľudia, sorry, ja som na vecku, ale mám ísť jesť McDonald. Idem predať veci. Tu máš? Tak málo. Tak počkaj, za maliny nám musí dať viac za takéto. Odtrháme ľudí. O! To čo je? Čo bolo to modré, kamo? Ešte sa vám tu taká veľká mrkva, kamo. Kamo, tu máme jablka. OK, čiže ideme zasa predať. Dám ti zeleninu, no. A ináč, chcel by som si to čo má? Chcel by som si kúpiť bambus. Ktorý je bambus? Ten, čo je? Daffodilsen. Toto je, tak kúpim si to, ne? 7-8 krát sme si to kúpili. No to kto je toto? Nejaký typek. OK, čiže ideme si to zasadiť. A fakt neviem ani čo to je, bo neviem po anglicky. Takže to je bambus. To je bambus. Yes. Ty si taký zlatý. Napíšte do komentáru, čo je zlatý a jaké meno mu máme dať. Napíšte do komentu, že ak sa bude volať. Kam to, čo je toto? To bude ešte. To má 35, neviem čo. Idem to predať. No. Ty to nechceš, uber si to. Čus. Kamo? Ty kokos. To čo je? Co je ďalšie? Kamo, kúknite. To je väčšie, ako neviem čo. Áno, čiže to sú bambusy. A máme tu, tuším, aj nejaké nové rastlinky som videl, čiže toto. Kúpime ešte zemiaky, či čo to je. Počkajte. Takže toto sme kúpili.
ľudia, čiže to, čo som kúpil. Kamo, kde to je? OK. Ja rozmýšľam, potom sa dá jesť. OK, čiže ja by som si išiel kúpiť ďalšieho peta. 44 minút je zase moc. Ja si kúpiť peta. Toto. OK, čiže kúpili sme jedno vajíčko. A kde mám zasadiť? Čiže kde by sme ho položili? Dáme ho až sem. Tam. OK, čiže part 2 a tešte sa a čus.